Takže čaute všetci, vás vítam pri tomto ďalšom random vlogu. Si tu sedíme v kancelárii našeho vodcu, predsedu a podpredsedu. A momentálne tuto šepinko hrá sa na Highway to Hell. Je tu samoupratovačka. Tam je šepinko pri okne. No a tak. Tu sú popísané grafy pičoviny. To som nemal povedať, to vypípam. Tu sú nahospravované ICU. A vidím vás ICU. To behind the scenes na piči. Som tam dal nejak jednu video. Dobre, dobra. Ideme si to tu ukázať. Tu sú ďalšie pospravované veci, ktoré pospravovali tu určite ľudia, ktorých momentálne nemáme moc radi, v láske, viete ako. To je, že fuck you, gramaticky správne. A tak ďalej. Nechápem, jak to tu mohli napísať, proste takéto veci. Není to bohu ako pekné. No to je rovno. Sú ďalšie veci popísané. Tu momentálne zateká. Takže tam ideme. Ja sa idem pozrieť takto. Von s vami. Na tú školku, už tu nejsú ani mreže. Ich vylomili. Tiež určití nemenovaní ľudia. A tak. Je to tu fajn. Pohode, to tam je. Po piči, to tam je. Patria. Naša školka, naša klubovňa. O ktorú sa začíname starať. Po tom, čo sme boli na miestnom úrade. Tu je stará kôňa. Tady to sme vlastne vynášali všetky tie odpadky. Do koša. Týmto smerom. Si to môžeme ukázať. Tam je nejaký madarac. No tak, tam sú nejakí ľudia. Byty, záhrady, paneláky. Všetko je tu fajn. Ľudia nás majú radi. Všetko sa darí. Akurát práve včera došli policajti sa pozrieť na nás. Viete, tak museli sme sa s nimi chvíľku porozprávať o tom všetkom, čo vlastne sa teraz deje. Ja som drsný Mikuláš. Dnes je Mikuláša mimochodom, takže prajem všetkým pekného svätého Mikuláša. A teraz mi dúfam kamera nepadne. Takže tak no. Tíško. Čo ja vám môžem k tomu povedať? Poprcha, mlaje. A momentálne je okolo 3 hodín. Čakáme na všetky, čo dojdú. Boli by sme radi aj niečo dneska spravili. Chceli by sme vyhádzať nejaké to sklo, čo máme vnútri, preč. Alebo naše bordel izby, kde sú ponahádzané vlastne všetky skla znútra, čo sme nemohli odniesť nejakých z dôvodov a tak ďalej, takže radi by sme to teda nejak vynosili. A ja sa teda s vami lúčim zatiaľ pre tento random vlog, možno ešte niečo natočím, keď dojdu ostatní a tak ďalej. Inak tu je nejaký nový graffiti kokos. Tu je toho viac nového. To je nové. Toto môže sprejovať. To je, že train. To vieme, kto je. Teda, je to train. Není to train. Netuším. SBB. Tu je train. Tak ďalej teda. Sa s vami lúčime. Je to graffiti nové, no. Nič tým nespravíme zatiaľ, pretože počuli ste to, čo vlastne máme povolené, že až v januári tu môžeme začať niečo vonku s takouto prestavbou, malovaním a takýmito vecami. Takže dúfam, že to všetko dopadne dobre,
v januári teda, tak nějak polke jdeme za budoucím starostom, který ještě není vo funkci, pánom Martinom Zaťovičom. A pozdravím do tohto videa právě Martina Zaťoviča, budoucího starostu, respektive terajšího starostu, všetkých ľudí z klubu Slovenskej mládeže, ale aj z Patriotov. A takisto pozdravím Ančovičky, jeho meno Tuniakov, veď jak to je. A samozrejme pána Pomajbu, pána Jana Pomajbu a Joža. Joža, ktorý nám veľmi pomohol, vybavil nám pána Pomajbu a tak ďalej, ktorý nám vybavil ďalších ľudí. Ďakujeme vám veľmi pekne a vidíme sa u ďalšieho strihu z tohto random vlogu, takže to vypínam. OK, takže čaute, som tu a Ludo, teraz momentálne idem na klubovňu Patrie, respektíve Patriu, klubovňu slovenskej mládeže. A včera už som nič netočil, z dôvodu vlastne, že sa stáva jedna zlá vec. A to by som vám vlastne chcel o tom povedať teraz. A kurva, čo to ide za mnou. OK. English Slovak speaking person. No, to som chcel povedať, že včera. Neviem, či sme vám to už vraveli, ale raz došli na Patriu feťaci, dvaja nahulení chalani, s tým, že sú policajti a vyhodili nás preč. A jednej členke, nebudem menovať, ukradli telefon. A tým, že ho ukradli, vlastne získali mobil, všetko sa zablokovalo tak. Ale nič sa nedal na policiu, to bola chyba. A včera, my sme išli všetci na Patriu, ona zostane jediná vonku, že sa ide prejsť. A chytili ju tí dvaja. Ona začala utekať, oni za ňou. Za nimi bežala biela dodávka, stále ju lákali, nech ide s nimi do autíčka a tak ďalej. Proste ju chceli znásilniť dvaja. A my sme sedeli na Patri na balkón, mne, dvaja, traja chalani, ja, Šachtinko a samopratovačka. A no, a zrazu sme ju videli, ako uteká, lebo všetci ju hľadali vnútri v Patri, lebo my sme mysleli, že je s nami tam. A nebola. A všetci ju tam hľadali. A teraz sme zakričali, že tak sme na ňu zakričali, hej. A v tom sa rozutekala a bežala proste rovno od nás, od Patrie. A za ňou tí dvaja chalani, tak sme proste desiatí za ňou vybehli a jak by ich odohnali. A potom sme ich hľadali po celej Dubravke. Lebo to čo bolo včera, bolo teda strašné. A napísali sme to na Facebookovú stránku Dubravka. A ľudia vraveli, že to je sci-fi, že to je nemožné, ale Dubravka sa strašne zmenila. Ja som tam napísal, že od 17. novembra 2014 a to je dôvod, že to bol deň, kedy začali ľudia rozmýšľať. Ľudia začali, ako by som to bol nazval, začali si uvedomovať, čo sa tu deje. Začali byť tie, ne gorila, ale čo bolo, nedajme si 17. november, Paška, Fico a tak ďalej, čo sú teraz tie protesty. Od týchto protestov to ide. Dve znásilnené baby, cigánmi, 4 prepadnutia, 2 zabitia v Dubravke. A to neprebehlo ešte ani mesiac od 17. novembra. To znamená, ľudia začínajú robiť. A ako povedal som môj názor, začíname potrebovať Kotlebu. Pretože Kotleba bojuje svojimi protestami proti asociálom. Cigáni a feťaci sú asociáli, ktorí parazitujú na slovenskom štáte. Takže potrebujeme Kotlebu. Kotleba, pán Kotleba, ak to vidíte toto video, vás pozývam do Dubravky, do Bratislavy. Toto nemôže pokračovať ďalej. Takže zatiaľ sa vidíme u ďalšieho strihu, po prípade môže toto už byť aj koniec videa. Takže sa s vami lúčim a musíme niečo s týmto spraviť. Občianske hliadky alebo niečo. Nemôžu takto ďalšie slečny, prípadne panie, byť napadnuté asociálmi. Čaute.